jej sa to stalo, čo je pravdepodobne. Čakaj. Nikde to, hej? Kúkaj, hej? To vážno nikde. Pustili na nás osmia. Bude spokojná. Demokracie rozkvítá bez nás a pragmaticky. Prpláme spolu, upívá, jak prplali jsme vždycky. Farář nám ukryl nebesa a čeká na majetky. My nakrmíme porbesa, za věci, za přitěvky. Poďte s nami, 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 poďte s nami. Demokracie zavládla, dá nám God a Valda. Paštíme soju bez sádla, u strejdy McDonalda. Král Václav jedna partaje, sešme-li náš skutečnej den. Pod střechou velký partaje se u koryta sejde. Král Václav jedna partaje, sešme-li náš skutečnej den.
Pod střechou jedný partaje se u koryta sejde. Demokracie pánuje od Aše po Humenné. Samet i něhav pánuje a zuby vylomené. Dali nám nové postroje a ač nás chovou pálí, zaujímáme postoje, místo abychom stáli. Dali nám nové postroje a ač nás chovou pálí, zaujímáme postoje, místo abychom stáli. Demokracie dozrává do žaludečných řeží. Bez ocas, bez práva, hlavně bez Ja viem, že ste dobrý. Fakt kľud. To sú ringles, proste, oni za to sú platení. Vy sa pozrite na svoje výsledky, aké máte, čo robíte a proti komu robíte. Hlavne kľud. Takže hej, dohodneme sa, aby to bolo vidieť aj na videu. Chalani! Nechaj hovoriť! Musím ma chcieť, alebo čo teda? A potom sa ukúdi, čo je? Chceš bojovať? Dobre, zúvnuť, 2 metre dozadu, nech vidia, že nechceme mať s nimi nič spoločné. Zúvnuť, poďme dozadu. Zepnúť, žiadne petáty, žiadne tieto, poďme dozadu. 2 metre dozadu, zepnúť.
dozadu. Vychoďte 2 metre dozadu! Úbohý ste, úbohý! Podľa Boha sa sem liepá do tejto hlavnej Ešte. Poď sa ožrať! Toto si všimnite, ideme dozadu, nemáme myšľali spoločne. Mám som teraz s páni kolegami som mal nejakú túto akciu. Všetko bolo v poriadku, tak treba rešpektovať, ako sa vás rešpektovať. Ale stále ostane čo mňa Ingles proste, lebo vám si tak naozaj niekto rozkáže, ako sa žila národ, to musíte na naraz. O to ste máte. Čo je si Posledajte, toto viete niekoho vydali, že čo to má ako čo. Lebo to nevidíte, si nevidíte, ako vám si svedia. My sa vás nebojíme! Aby bolo ľahšie na to, že prišli páni, my sme prišli na to, aby spoločnosť bola informovaná o skutočnom stave nášho štátu, že ako ľudia žili, nie priemerné. Vy ste národovci, vy vidíte, čo ostane z národa za 50 rokov. Potročil má žúka na čusto a vy budete usilovať, vy budete byť právi, alebo čo budete? Vládcu, to začneme cvičiť a vás ožereme, nebudeme chodiť pred parlament. Dom za domom pôjdu, dom za domom. Tak ako máte susedov, dom za domom, každý nech si porobí fotky, adresy, dom za domom, táto sú hlavné, levícia, vnútre, kamarátky, ale buďte majiteľ zvodu. Keď nevíte poslúchať tie ringle, veriace, čo vám dávajú, tak skúste si pozrieť niekedy aj z internet, alebo chodí sa opýtať takto suseda, alebo druhé, ale všetko nič ako žijú. No, dobre, takže kľúč, hlavne kľúč. Keď budeme nervózni, tak sa najskôr musíme na to pripraviť. Ja som sa ich tak opýtal, proste, že čo povedať svojim deťom, vieš, že keď sa ich budú pýtať na to, že čo Dobre, čo? No dobre, podám mi ďalej mikrofón, takže... 3 hodiny. Ostaneme tichom. Neviem, to máš za tebou. Vydám často počuť. A pozývam ďalej... Mrví, ale niekto si ten mrví. To sú dôchodci, oni dochádza, do nich treba rýba. Netreba do nich. Normálne. Platiny. Na zlom mieste máte. Víš, dobre, idú ľudia do urobiť zbierku na nový omnisektorový. Polícia krúž vo všetkom, už teraz sa nemôže na dnešnú revolúciu, že to nebolo polícia, teraz máme oficiálnu demokraciu a buď behneš do systému a rozjebeš to je krvávé. Aby videli tak možnosť zapáliť tu a uvidíme, či vám nepovie, že budeme odpravať k autobusu. A prejdeme trošku. Mali dokončiť, kým sme si nechceme robiť. Váťa, Dobrý večer. poďme na budúce. Ja si vážim každého práca, kto seba aby byť násilné pred Národnou radou. Ovšem poprosím sa tu, násilné povedz. No, však to je politika. Bol tam obchodíme.
Asi tam myslíš, nemá! Honia si papoty! No vítáš, Petr Manaj!